Čaute ľudkovia, opäť pekne krásne vítam u ďalšieho videjka, v ktorom, ako všetci dobre vidíme, sa povenujeme téme Grand California. Niekedy okolo roku 2019, kedy na mňa začali na YouTube vyskakovať prvé videjka o tom, že teda zrodila sa hviezda Grand California, nová, väčšia, staršia a dospelejšia sestra malej Kalifornie s výklopnou strechou, som sa platonicky zamiloval, hej. Bolo to o tom, že som vedel, že auto postavené na podvozku nového Craftra s najnovšími technológiami, proste dotiahnuté do úplnej dokonalosti na základe dlhoročnej tradície a vývoja, ktorý v tom pozadí vlastne celý sa schováva, som si myslel, že jedná sa o klenot, ktorý môžeme zbadať na našich cestách, jo. Je to tak, dodnes to tak mám, dodnes ma to auto do určitej miery fascinuje, do určitej miery som rád, že ho vyrobili tak, ako ho vyrobili. Povedzme si úprimne, na tejto dĺžke, na tomto rázvore, na tejto výške, proste to dotiahli tí inžinieri do takej tej dokonalosti plnej kompromisov, ale takých tých dobrých kompromisov, dá sa s tým žiť, jo. S čím som bohužiaľ nepočítal, kde nastal ten najväčší moment prekvapenia z toho môjho uhla pohľadu, bolo to, keď som sa dozvedel, že auto vyrobené v roku 2023 alebo 2024 má ešte stále v sebe tú energetickú nezávislosť asi 1203 z minulého storočia. Jo? Pod kapotou sa totiž to nachádza 92 amperhodinová AGM batéria, ktorá je osadená v motorovom priestore. Motorová baterka, takisto 92 amperhodinová, sa nachádza pod nohami vodiča, v podlahe, je integrovaná. Dobre, a co tady máme dál? Dál tady máme na streche solárny panel, zhruba 100 W polyamorný, nejaký taký ten panel. Jo, to by si človek povedal, wow, tak super, môžeme s tým kempovať, kedy budeme chcieť a kde budeme chcieť. Bohužiaľ, toto, čo som vám vymenoval, je vlastne kompletne celý ten zoznam tej energetickej sebestačnosti tohoto daného auta. Auta, ktoré dá sa povedať, že v tejto zostave, okrem toho, že nemá teda štvorkolku, uzáveru a tieto veci, tak si myslím, že je vybavené mega slušne. Tu na hore sa nám nachádza to výsuvné lôžko pre dve osoby, hej, toto si nevšímame, to sú zákazníkové osobné veci. Tu nám máme sedenie pre štyroch, taká tá klasika, hej, proste nebudem vám robiť úplne nejaké to inštruktážne video, je ich na YouTube milión. Len som tým chcel povedať to, že auto takto vybavené so strešnou klimatizáciou, proste, hej, veľa vody, veľa plynu, máme tu chladničku kompresorovú, všetko pekné, ale z good. Bohužiaľ, v dnešných podmienkach a v dnešnej dobe, v takejto zostave, aké je, nie je schopné stáť mimo kempu dlhšie ako 2 dni. Po dvoch dňoch cvakne baterka a nastáva ticho a tma. Jo? Takto je bohužiaľ nastavené. Tu na tomto zobrazovacom displeji, neviem, či to je vidno, lebo sa to odráža, si vlastne človek má možnosť do určitej miery sledovať, ako tá baterka na tom je, ale vo finále je to len nástroj na to, aby človek upadol do ťažkej depresie, pretože zistuje, že tej energie je hodne málo. Tento zákazník, alebo respektíve majiteľ tohoto auta, na mňa narazil vďaka tomu, že vie, že sa venujem nejak elektroinštaláciám, upravujem aj iné obytné auta do tej miery tak, aby mohli stáť proste mimo kempu rádovo niekoľko dní, hej, nechcem povedať týždňov, ale hej, záleží od počasia. Takže tak, oslovil ma s tým, že Rado, prosím ťa, bolo by dobre tam vymeniť baterku, dať tam niečo výkonnejšie, niečo silnejšie, jo. Samozrejme, lámal som si hlavu nad tým, dobre, koncept Crafter, kde má baterku, baterka je v motorovom priestore, to som sa už potom dočítal. Tá 92 sa fyzicky, tá AGM-ka, musí nahradiť za LiFePO baterku, aspoň. Aby sme získali to, ten rozdiel, ktorý nám tá iná technológia ponúka. Hej. Kým z AGM-ky dokážeme vyťahnuť maximálne 50%, kým je potom nespadne rapidne napätie, tak z LiFePO baterky vieme vyťahnuť 95, povedzme, hej, buďme takí, akože, hej, urobme kompromis. Takže skoro 100% kapacity. Umiestnenie batérie do motorového priestoru, teda LiFePO baterky, o ktorej vieme, že sa vlastne nesmie dobíjať v mínusových teplotách, hej, proste má to nabíjanie zakázané, aby sa nepoškodili články, blabla. Umiestnenie batérky do motorového priestoru
V letnom období, kedy vieme, že proste na nejakej tej talianskej diaľnici pri Neapole v lete, keď je tam 40 stupňov a auto stojí v zácpe, tak pod tou kapotou sa môže kľudne, úplne v pohode nachádzať teplota aj 150 stupňov. Môžete si hodiť vajco na kapotu, máte voľské oko. Tak v tomto priestore to umiestnenie pre tú baterku nie je úplne optimálne. Jo? Takže bolo treba vymyslieť nejakú alternatívu, kde by to bolo asi tak úplne najvhodnejšie. No a samozrejme, každý, kto má Kaliforniu, alebo respektíve túto koncepciu auta, vie, že sa ten priestor sa ponúka v zadnej časti auta. Tuná, kde je teraz akože vyklopená posteľ a to, sa nám dole nachádzajú dve skrinky. V tej jednej je už tá originálna inštalácia Volkswagenu, kde je tam osadený originálny poistkový držiak, rozvodnica, hlavný batériový odpojovač a tým pádom sme skončili. Jo. Ja som sa s tým troška vyhral a výsledok vyzerá tentokrát takto. Jo. Pribudol nám sem nový distribučný blok, pribudol nám sem 50-amperové DC-DC nabíjanie od motorovej baterky. Máme tu solárny regulátor od Victronu, ktorý nám vlastne riadi teraz ten integrovaný solárny panel, ktorý je na streche auta. Pribudol nám sem ďalší 15-amperový solárny regulátor, také malé koťatko, ktoré nám reguluje vlastne šťavu z externého prídavného rozkladacieho solárneho panelu. Áno, počujete dobre. Nikdy som nebol zastancom tejto technológie nejakého rozkladania panelov a vešania to niekde v prírode na stromy a podobné veci. Avšak u tohoto auta, keď sa pozrieme na strechu, hej, tak vidíme, že tá strecha je kompletne celá obsiatá rôznymi otvormi. Tu máme nejaký hríbek, proste, ktorý vetrá tento priestor, nadkúpeľňové okno. Tu na streche máme strešnú klimatizáciu. Čiže tá strecha je kompletne celá zastavaná rôznymi komponentami, medzi ktoré už vlastne nie je možné osadiť žiaden iný solárny panel. Takže jedna z alternatív bola prídavný rozkladací solárny panel, ktorý si tu na zákazník do tejto koncovky proste nacvakne, normálne cez tesnenie dverí, úplne na parádu, si vyťahne von kabel, zapojí si tam solárny panel a vec je vybavená. Tá solárna taška je od firmy Off-Gritech, vyzerá nejako takto, hej. Takto to vyzerá poskladané, rozloží sa to, ešte má to v sebe 5 modulov, čiže dohromady je to cez 2 metre dlhé a má to výkon zhruba, píšu 220 W, hej. Dostali sme z toho zatiaľ 160, ale píšu 220, takže furt lepšie ako s drôtom do oka, jak sa hovorí. No, tu na tejto stene ešte sa nám nachádza cerbo, čo už všetci asi dobre poznáme z tých predchádzajúcich aut. Je to centrálna riadiacia jednotka, ktorá ovláda celý tento modrý ekosystém. Vrátane meniča, ktorý sa nám teraz nachádza v tejto skrínke. Hej. Je to 1600 Multiplus, čiže 1300 W menič s integrovanou 70 Ampérovou sieťovou nabíjačkou, ktorá krmi túto 300 Ampérhodinovú LiFePO baterku, ktorá sem sadla ako prdel na hrnec. Dokonca sa nám podarilo zachovať ešte aj tento merací bočník od Volkswagenu, ktorý sa predtým nachádzal v motorovom priestore. To znamená, že teraz, keď sa tá baterka nabíja, tak nám to už tu na, prosím pekne, na displeji ukazuje, že do baterky nám teče, pozrieme si baterku, do baterky nám teče teraz v tomto momente 44 Ampér, hej. Neviem, či ste tam dačo videli, ja som to videl, tak tlmočím. 44 Ampér, čiže sa pekne, krásne dobíja a vieme o tom, teda aj auto už samé o tom vie, že sa v tomto aute nachádza LiFePO batéria, dá sa to nastaviť pomocou diagnostiky. Včera tu bol u mňa pán z Porsche, Česká republika, ktorý mi toto nejakým spôsobom vysvetlil, zasvetil ma zhruba do pár nejakých tých detailov, ktoré je do budúcna dobre vedieť v prípade, že sa bude realizovať takáto úprava. Takže máme to nachystané. Pôvodné prepojovacie relé, ktoré sa nachádzalo v motorovom priestore a prepájalo vlastne motorovú baterku s tou nástavbovou, tak bolo amputované, deaktivované a o všetko to nabíjanie sa nám vlastne stará táto skrinka, hej. Takže myslím si, že vyzerá to fajn, funguje to dobre. Zatiaľ to máme všetko otestované. Zákazník, keď ku mne prichádza, tak mi vravel, vieš čo, tá strešná klimatizácia tu hore, je to také, no, že dá sa to používať len na 230 V. On do kempu moc nechodí. Asi to možno vyhodíme, dáme tam Maxfen, ešte uvidíme. No, ale tým, že sa nám podarilo tam osadiť obrovskú baterku, ktorá nám vlastne tomu autu dodala zhruba nejaké 4 kWh energie na tie cesty, a vzhľadom na to, že tam máme výkonný menič, tak sa nám podarilo vlastne celý ten systém rozbehať tak, že dokážeme z tej baterky krmiť cez menič aj tú klimatizáciu. Hej.
taká rozporúplná téma, hej, niekto povie, no na čo ti to tam je, však žere to ja krava, áno, žere to ako krava, ale keď to auto stojí niekde, povedzme, pri vode, hej, majiteľ má rád rybačky a tak ďalej, výlety do prírody a tak, keď tam stojí, auto je rozohriaté, večer si chce lahnúť, nepodarilo sa mu to vyvetrať tak, aby tu mal nejakú príjemnú teplotu na spane, není nič jednoduchšie ako zapnúť si menič, spustiť klimatizáciu a za hoďku to tu má úplne krásne vychladené, hovorí, že ako chladničke, že sa mu to tu spalo celkom dobre. Takže funguje to na takéto, akože dá sa povedať, že extrémy, hej. Keby to do budúcna mala byť blbosť, tak není problém to vymeniť za Maxfen. Takže máme to všetko rozchodené, o všetko sa nám tu vlastne stará tento pekný dotykový displej, na ktorom vlastne vidíme všetky prúdové toky, vidíme, že baterka má 97%, sme napojení na sieť, môžeme si tu nastaviť dokonca silu ističa v kempe, to je v tejto sekcii. To znamená, že keď prídeme do kempu a náhodou tam bude len nejaký, povedzme, 4-ampérový istič, ak by náhodou, a potreboval by som tam púšťať túto klimatizáciu, tak si tu nastavím, že na sloupku vonku máme 4 ampere a ten zbytok pre ten vnútorný život si Multiplus dogeneruje sám. Hej, proste sú to také Wi-Fi kundácie, ktoré to všetko umožňuje. Outcom má svoj vlastný internet, všetky tieto dáta sú opäť prenašané na VRM portál, takže vidíme tam vývoj všetkých teplot v tom aute, v interiéri, v exteriéri, v chladničke, proste dá sa na to napojiť kopec zaujímavých vecí a tým pádom, vlastne, že sme dodali momentálne tomu autu túto obrovskú dávku energie, tak si myslím, že zákazník už nebude musieť riešiť nejaké tie komplikácie, pretože aby som to nejakým spôsobom ešte uviedol na pravú mieru. Kalifornia je špecifické auto, špecifické v tom, že kým, povedzme, vymyslím si, hej, príklad, Knaus vyrába presne takýto istý typ vozidla, kde základy, myslím, buď Crafter alebo MAN, čiže MAN, a tú vestavbu si rieši Knaus sám. To znamená, tie dve elektroinštalácie, elektroinštalácia podvozku a elektroinštalácia obytnej časti sú oddelené. Dá sa s nimi krásne pracovať, není problém sa tam proste napichnúť ďalšími nabíjačkami, zostrojiť nový energoblok a proste povedať tomu tej vestavbe, ako sa má správať. Čo ale u Kalifornie ako takej je zase všetko úplne inak. Tým, že to auto vlastne zbehlo z jedného výrobného pásu, kde na začiatku bola kopa plechov a na konci už bolo hotové obytné auto, tak všetky káblové rozvody v tom aute sú riadené riadiacimi jednotkami od Volkswagenu. Obyčajné čidlo, ktoré nám vlastne hlídá hladinu nádrže, osvetlenia, markízové osvetlenie, ventilátory, všetko toto funguje v komunikáciou cez CAN bus toho auta. Je to dosť zapeklitá situácia, keď sa vlastne snažíte rozdeliť a oddeliť tú jednu baterku pre ten zadok a druhú pre predok. Proste je to mega veľa komplikácií a vytrhaných vlasov ma to stálo, pretože u tohoto auta napríklad tá nástavová baterka, ktorá sa nachádzala v motorovom priestore, je zaujímavé, hej, napájala zároveň tú nástavbu, tú obytnú časť, ale zároveň aj tie asistenčné služby toho auta, tie bezpečnostné systémy, čo sú line assist, adaptívny tempomat a podobné veci. To znamená, vám keď sa v kempe, povedzme, vybila tá nástavová baterka, tak v momente, kedy ste už museli teda následne naštartovať, lebo však už nešla ani chladnička, nešlo nič, tak sa vám tam rozbehla roleta všetkých chybových hlášok. Nefunguje line assist, nefunguje to, nefunguje ono. Ono sa to samozrejme potom vymaže, ale je to proste také zaujímavé, že potom oddeliť, amputovať tú nástavovú časť od tej motorovej je hodne komplikované a hlavne sofistikované. Ďalšou dámou na holenie, ktorá sa rozhodla podstúpiť skrášľovaciu kúru v podobe energetických implantátov, je táto Grand California s označením 680. Ten najzásadnejší rozdiel v porovnaní s tým predchádzajúcim autom, s tou Grand Californiou s označením 600, je v jeho dĺžke. Toto auto je natiahnuté 80 cm, de facto sa jedná o Volkswagen Crafter L3H3, áno, aby sme boli tak nejak v obraze, čo umožnilo montážnikom vo fabrike Kalifornie namontovať postel pozdĺž. Jo? To znamená už ten, hej, u tej predchádzajúcej musel ten, čo spal zadu, preliezať toho, čo spí vpredu a tak ďalej, hej, ten dotrpí na prostatu, vie, o čom hovoríme. Tuto máme vlastne postel nainštalovanú pozdĺž, chýba nám postel v prednej časti, v tom hrbe, ktorý sa v tomto prípade tu nenachádza. Auto je štvormiestne, má samozrejme
samozrejme aj druhú radu sedadiel s bezpečnostnými pásmi, čo už všetci asi tak dobre tušia, že no dobre, pri tej dĺžke, pri tej váhe, je to dokonca 4Motion, je to teda štvorkolka, takže áno, vieme, toto auto bolo pretipované na celkovú hmotnosť 3880 kg. Áno, takže treba C-čkový vodičak, platí sa mýto a podobné veci. Bohužiaľ, ináč v tejto kombinácii prevádzkovať takéto auto v štvorčlenej posádke s touto dĺžkou, so štvorkolkou, bohužiaľ nie je možné. Jo, to len taký ako detail na okraj. No, aj majiteľ tohoto auta bol z výkonnosti jeho stávajúcej elektroinštalácie v tom aute hodne sklamaný, takže ma poprosil o krátky a malinkatý energetický doping. Ten vyzerá tentokrát takto. Jo? Tu nám máme dve 100 Ah baterky od Pilontechu zapojené paralelne, takže máme 200 Ah v LiFePO. Tu nám pribudol nový distribučný blok, 50 Ah nabíjanie od alternátora Orion XS, viktorinácky solárny regulátor, ktorý sa vlastne stará alebo obsluhuje 175 W solárny panel, ktorý už je z fabriky integrovaný do tejto strechy. Jo? Je to také, akože, taká verzia light tej elektroinštalácie. Tentokrát tu nemáme nainštalované cerbo, žiadne internety a podobné Wi-Fi kundácie. Ostal tu len tento klasický pôvodný displej. Informácie z baterky sa čítajú normálne cez mobil, hej, mám elektriku, nemám. No a uvidíme do budúcna, zákazník to bude testovať a zistíme vlastne, či mu to takto vyhovuje, alebo bude chcieť ísť tiež cestou toho cerba, kde vlastne je výhoda toho vzdialeného prístupu do celého auta. No aby som nezabudol, tak tu na zadnej časti auta nám pribudol Multiplus 1200, ktorý je de facto 1000 W menič s integrovanou 50 Ah sieťovou nabíjačkou, ktorá sa stará samozrejme o nabíjanie tých vestavových batérií. A menič, ktorý vlastne distribuje 230 V, či už z vonkajšej siete alebo generovaných z batérií, do celej siete rozvodu 230 v kompletne celom aute. Čiže všetky zásuvky už sú napájané 230 V priamo cez Multiplus. To je asi všetko, čo som vám chcel povedať na margo nejakej tej elektroinštalácii v Kalifornii. Tým hlavným posolstvom tohoto videa, alebo nejaký ten hlavný message v pozadí. Premýšľal som nad tým, ako to uchopiť tak, aby to nevyzeralo ako hate, jo, na nejakého výrobcu. Vôbec to takto nevidím, pretože zistil som to, že každé obytné auto, ktoré kúpite sériovo u hociakého predajcu, dílera na nejakom veľtrhu alebo proste už jazdené, je to úplne jedno, každé jedno auto zliezlo z výrobného pásu s tým, že tá jeho batéria, ktorá je ako nazývaná ako vestavbová, tá, ktorá sa má starať o ten vnútorný život všetkých tých spotrebičov a komponentov, je vždy dimenzovaná len do tej miery tak, aby ste mali možnosť prejsť s tým autom z domu, z nabíjačky, do kempu, kde sa zase strčíte na kabel, do iného kempu zase na iný kabel a z toho posledného kempu zase domov na kabel. Jo? Tá baterka má primárne plniť funkciu tú, že vám počas jazdy, alebo respektíve v rámci tých presunov, napája povedzme chladničku, hej, aby sa vám tam nerozmrzli nanuky a podobné veci, hej, že si môžete niekde večer zastať na pumpe sa vycikať a môžete si zapnúť svetlo a nevybijete si motorovú baterku. Toto je primárna funkcia tej vestavbovej baterky. To, že my ako ľudia, bežný človek spriamený, to časom uchopil tak, že by bolo ideálne s tým autom kempovať na divoko, na divočáka, jak sa hovorí, wild camping, áno? Tak to, že my sme si to uchopili tak, že by bolo super s tým autom stáť niekde na divoko, u vody, v lese, pri jazere, pod zjazdovkou, dlhodobo, bez možnosti prípojky, tak to je len vlastne výdobytkom poslednej doby. Od momentu, kedy lítium ako také zlacnilo na nejakú, povedzme, dostupnú úroveň, hej, že si to už dokáže dovoliť aj bežný smrteľník, tak až teraz vlastne nastáva tá transformácia, že teda poďme tie auta prerobiť do tej miery tak, aby mohli stáť na divoko dlhodobo. Jo? Takže, aby ste neboli sklamaní, každé jedno auto, ktoré vyjde z fabriky, je primárne koncipované takto. Není to chyba Kalifornie, je to vlastne de facto štandard, ktorý sa tiahne naprieč celým spektrom výrobcov všetkých obytných aut. Pokiaľ sa samozrejme nejedná o nejakého výrobcu, ktorý je známy tým, že vlastne stavia auta do hodne veľké nepohody a už automaticky v základe sú tam proste LiFePO batérie, je tam ten management nabíjania upravený tak, aby to celé fachalo a fungovalo, tak v zásade vždy dostanete takýto klasický základný balíček, hej, tej energetiky. No a krátke zhrnutie na záver. Z môjho pohľadu človeka, ktorý sa tak jemnúčko venuje troška obytným prestavbám a už tých pár obytných aut na svete videl,
Myslím si, že Grand California ako taká, ako produkt, hej, ako celkový ten balík, si myslím, že nejako nevyčnieva z celého toho balíku všetkých obytných aut na tomto trhu. Hej. Za tú cenu, ktorú to auto stojí, človek dostane všetko to, čo dostane v každom inom obytnom aute. Kompresorovú chladničku, hej, klasický splachovací chemický záchod, plynový varič, takisto ako v každom inom karavane. Máme tu naftovú alebo plynovú trubu. Hej, čiže je to také, není to nič, čo by to auto nejak brutálne odlišovalo od všetkých tých ostatných, no, čo sa týka toho interiéru. Čo je však iné u tohoto auta v porovnaní s tým zbytkom toho sveta, je ten jazdný komfort. Volkswagen Crafter ako taký má úplne iné jazdné vlastnosti ako povedzme Fiat Ducato, Citroen Jumper, Peugeot Boxer, Renault Master a podobné veci. Jo. Toto auto má úplne inak koncipovaný podvozok, dalo by sa hovoriť, že alebo ten jazdný komfort pripomína taký nafúknutý multivan. Hej, že je to také, ako stále sa človek má pocit, že vezie v tom Volkswagene a ten rozdiel je znát. Jo? Samozrejme, za cenu toho, že máte možnosť si to auto objednať ako štvorkolku, musíte rátať s tým, že už není možné do toho auta oficiálne nainštalovať druhú radu sedadiel s bezpečnostnými pásmi. Hej. Už to nevychádza váhovo. Preto aj toto auto je pretipované na 3,8 tony, aby to v tej kombinácii nejakým spôsobom fungovalo. Samozrejme, za tie prachy dostanete kvalitu toho Volkswagenu, ktorá je, niekto povie, že je sporná. Ja si myslím, že tie veci, keď fungujú, tak fungujú. Keď sa serú, tak sa serú. Hej. To proste tak je to ako u každého iného auta. Čo ma troška zarazilo, hej. Príplatková verzia u tohoto auta, alebo príplatková záležitosť, bolo toto ambientné osvetlenie. To je tam ten oranžový ledkový pásik, ktorý sa tu ťahne naprieč autom. Dá sa samozrejme farebne nastaviť a tak. Čo mňa zarazilo trošku, že u auta s 12-voltovou palubnou sieťou, hej, 12-voltovou baterkou, boli použité ledkové pásiky, ktoré majú 24-voltové napájanie. Takže okrem toho teda, že to z tie kábliky stačí napojiť na baterku, tu na ešte je extra implantovaná riadiaca jednotka toho ambientného osvetlenia a k tomu ešte od Victronu DC-DC konvertor z 12 na 24 V. Čiže niektoré veci sú tu riešené tak neštandardne. Dobre, to bolo všetko. Ja si myslím, že toto video o Grand Californii ako takej, o tej energetickej sebestačnosti už prinieslo všetko to, čo priniesť malo. Mňa by zaujímalo, hej, to len tak akože na okraj veci, mňa by zaujímalo, aké baterky a s akou kapacitou vozíte v tých vašich autách vy, jo? Ako dlho ste schopní stáť niekde mimo kempu, akým spôsobom riešite nabíjanie v zime, ako často chodíte do kempu. Toto je vec, ktorá mňa ako človeka, ktorý sa s tým zaoberá, hodne zaujíma. Jo? Takže ako keby ste mi chceli dať vedieť, nech sa páči. Jo? Dobre, to je všetko. Ja vám prajem veľmi veľkú silnú pohodku. Opatrujte sa, držte sa a vidíme sa už onedlho u ďalšieho videjka. Takže zatím čus.